Ahojte, KPM. Ja by som vám... Come on. Super, aj vám vidím do tváre. Ja som si tiež doniesla svoju tínedžerskú Bibliu, popísanú oldschoolovo totálne. Podľa mňa som to, si pamätám, že som sa potom za to hanbila, lebo už to vyšlo z módy. Ale rada by som vám povedala 3 také moje momenty so slovom alebo s Bibliou. Prvý bol taký, mám ich mnoho, ale tieto 3 boli také signifikantné. Keď som bola taký mladší tínedžer, veľmi mladší, tak som vedela, že slovo je vzácne, že s ním potrebujem tráviť čas. A to, ako som to robila ja, je, že som v ňom listovala a upravovala každý roštek. Ja som vtedy úplne nevedela, že ako ju mám čítať a už vôbec som to nevedela robiť dlho, ale vedela som, že s týmto musím tráviť svoj čas a že to ovplyvní môj život. Keď som bola o niečo staršia, tak moji rodičia sa rozvádzali a ja som vtedy mala proste nejaké vnútorné pnutia, chaos v sebe a nevedela som spracovať nejaké veci, samozrejme. A jak som ležala v posteli večer, tak proste ma ako keby naplnil taká úzkosť a proste som mala pocit, že môj svet sa rozpada, mala som paniku a vtedy veľa rokov dozadu sa nehovorilo o úzkosti, takže som nevedela, čo tie pocity znamenajú, ale bolel ma žalúdok a cítila som sa zle a ja som vtedy značiahla po Biblii a ako som tam ležala v posteli, tak som si ju pritlačila o brucho a ja som sa zvinula do takej embryonálnej polohy a vedela som, že Božia prítomnosť príde. Že niečo sa stane. Ja som proste vedela, že potrebujem mať blízko. A potom bol tretí taký moment, keď prišiel misijný tím k nám do zboru a som vyšla na výzvu. Tínedžeri, treba vždy chodiť na výzvu, lebo vždy niečo dobre zažijeme. A proste sa za mňa modlili a hovorili mi, že potrebuješ mať Božie slovo vždy blízko, že dostaň ho blízko do svojho vnútra. A ako sa za mňa modlili, tak zobrali Bibliu a tak to ako keby chceli demonštrovať, mi ju jemne buchli o brucho, že dostaň ju hlboko do seba. A vtedy mi tak hovorili, že proste o kázaní. Ja som tak počula, že nie, to určite nie a nikdy. Ale boli to také 3 signifikantné momenty v mojom živote, ktoré si doteraz pamätám. Aj keď v týchto 3 momentoch to nebolo vyslovene o tom, že som vedela, ako ju čítať. A možno som nevedela, ako to slovo použiť, ale vedela som, že ho potrebujem mať blízko. Akoby nešlo o slová, ale o osobu, ktorá tie slová rozprávala. A evanjelista Ján nám to hovorí tak, že slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Už sme to dnes počuli. To slovo grécky logos je Pán Ježiš Kristus. On je vyslovene stelesnené Božie slovo, ktoré nám prišlo na zem zjaviť Boha. Boh sa rozhodol zjaviť svetu veľmi osobným, veľmi blízkym spôsobom. Poslal osobne svojho syna na zem, aby sme spoznali jeho srdce. A ja milujem to, že Bohu tak strašne záležalo na tom, aby sme pochopili, ako nás miluje. Tak strašne chcel, aby sme jeho slovo zobrali osobne pre svoje životy. Tak strašne chcel, aby nám bol blízko, že poslal svojho syna. Poslal ho najbližšie, ako sa to dalo. A bolo to tak osobné, ako sa to len dalo. Dáva vám to zmysel? Jemu nikdy nešlo o to, aby nám iba nejak diktoval pravidlá. Aby proste nejaký vzdialený Boh nám diktoval pravidlá, my sme ho poslúchali, ale mu vždy išlo blízky vzťah. A preto nechal Pána Ježiša osobne vstúpiť do našich životov, aby priniesol spásu, vykúpenie a mali sme prístup do vzťahu s Otcom. A neviem, či ste to už počuli, že spása je proces. A v tom procese sú 3 fázy. Niekto, možno ak ste boli na biblickej škole alebo teológii. V tej prvej fáze nás Pán Ježiš ospravedlnil. Keď sme prijali obeť Pána Ježiša na kríži, tak Ježiš odstránil trest z hriechu z nášho života. Boli sme zachránení, pre angličtinárov we have been saved. A je to minulý čas a trvá to. Sme v Kristovi. V tej druhej fáze sa deje naše posvetenie. V tejto druhej fáze sa vlastne odohráva celý náš kresťanský život, náš učenícky život, naša cesta s ním. Boli sme zachránení, ale teraz sa v tej slobode učíme kráčať. Teraz sa v tej slobode učíme naozaj žiť. Sme denne zachraňovaní, sme vykupovaní od moci hriechu. Je v nás, sme transformovaní, je v nás formovaný Pán Ježiš Kristus. Stávame sa takí ako on. To je väčšina nášho života. A potom v tretej fáze budeme oslávení.
Halelúja, v nebi už budeme úplne oddelení od prítomnosti hriechu. A vtedy budeme s Kristom. A ja sa na to teším, kto sa na to teší, to bude skvelé, tam proste oddelený od hriechu. Úžasné, ale teraz sme na zemi. A ak si prešiel tou prvou fázou, odovzdal si svoj život Ježišovi, tak sláva Bohu, úžasné rozhodnutie, najlepšie na celom svete je, keď sa rozhodneš žiť, prečo si stvorený so svojím stvoriteľom. Je tak? Ale potom nastáva tá druhá fáza, že ty vlastne začínaš si uvedomovať, čo to znamená. Čo to znamená byť učeníkom Pána Ježiša. A začínaš zisťovať, ako jeho slovo ťa ovplyvňuje každý jeden bežný deň. Stávame sa nielen veriacimi, ale sa stávame učeníkmi, ktorí ho nasledujú. A učeníci kedysi zostávali v prítomnosti svojich rabínov. Chceli od nich odchytiť všetko, čo sa len dalo. Kopírovali všetko, aby sa naučili, ako žiť od nich. Bolo tu už veľa memečiek, tak jedno z mojich obľúbených je, že 13-ročný ja, nehovor mi, čo mám robiť. Ja teraz, mohol by mi prosím niekto presne v chronologickom poradí a do najmenšieho detailu prosím vás povedať, čo mám robiť. Možno si 13-ročný a stotožňuješ sa s tým a možno si trošku starší ako ja a tiež sa s tým stotožňuješ. Počujte, vôbec nie je ľahké žiť život. Nevieme proste, čo je správne, ako sa rozhodovať. The struggle is real, to je jedno, koľko máme rokov. Je niekto so mnou? Zopár. Dobre. A preto dnes ja chcem hovoriť o tom, že Ježiš prišiel osobne, aby vo vzťahu s nami bol našim učiteľom. A jeho mocné slová tak smerovali a formovali náš normálny, bežný, každodenný život. Môžeme to spraviť spolu ešte dnes večer? Máme toho veľa za sebou. Pán Ježiš je úžasný, čo tu robí. Verím, že príjmate. Už sme to počuli aj dnes, že môžeme si vybrať, či budeme formovaní slovom s veľkým S, alebo sa môže stať, že budeme deformovaní slovami s malým S. Od ľudí, ktorí ani sami netušia, ako majú žiť. Čo toho, ako ľudia narozprávame, že všetky tie urýchlené závery a nerozmyslené veci, ktoré nám vyjdú z úst, alebo nepriateľ, akým spôsobom sa stále snaží proste prekrútiť slova a zaútočiť na náš život, že? Preto ale slovo s veľkým S prišlo na zem, aby nám bolo blízko, aby sme ho spoznali. To slovo prišlo, aby nás zachránilo, aby nás ochránilo, aby nás vyslobodilo, aby nás zmocnilo, aby nás pozdvihlo, aby nás podržalo, aby nás vyzvalo, aby vás napravilo, aby nás upratalo, aby nás uvoľnilo, aby nás nasýtilo, povzbudilo, aby nás formovalo. V každom dni. Počuj, iba tvoj stvoriteľ ti vie povedať, prečo si bol stvorený. Nikto iný ťa nevie lepšie definovať. Nikto iný ti nevie povedať, ako žiť tvoje dni. Nikto iný ťa nevie zmocniť pre život. Iba ten, ktorý ťa stvoril. Preto na jeho slove záleží a preto sa oplatí jeho slova mať každý deň blízko. A tak vám chcem povedať o tom, ako naše kráčanie so slovom a tá formácia môžu vyzerať. A zoberieme si za príklad učeníka Petra. Nejaký fanúšik učeníka Petra? Dobre, zopár cholerikov. Ja som tam. Pozrieme sa na niekoľko jeho momentov so slovom. A ja som povedala tie svoje a možno ty môžeš uvažovať nad tým, aké boli tvoje momenty so slovom, alebo, a ja verím tomu, že dnes sa budú budovať ďalšie tvoje momenty so slovom. Máte tam dokonca aj nejaké nálepky, 4 okrúhle, ktoré budú postupne odhalované v živote Petra. Ale možno uvažuj nad tým, že ako by vyzerala tvoja nálepka. OK, let's do this. Prvý taký moment čítame v Lukášovi v 5. kapitole. Ježiš už začal svoju verejnú službu a začal učiť a aby ho zástup lepšie počul, tak vyučoval z lode Šimona. A čítame to takto, že keď dokončil, povedal Šimonovi, zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon mu odpovedal, učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo tak urobili, chytili veľké množstvo rýb, až sa im trhali siete. Ja neviem ako ty, keď čítaš tento príbeh, ale ja som si vždy myslela, že to malo byť čítané tak, že ale na tvoje slovo spustím siete.
A potom som si čítala ten nejak kontext a ja som zistila, že tu Peter asi ešte nemohol byť až tak presvedčený o Ježišovej službe, lebo tu ešte Peter Ježiša až tak veľmi nepozná, ešte nie je jeho učeník, ešte ho nenasleduje, ešte nezažil tak veľa skúseností s ním, aby vedel povedať, že jasne na tvoje slovo idem. Vedel o ňom, že je učiteľ a tento učiteľ mu tu začne hovoriť do jeho remesla. Že čo má robiť dlhoročnému rybárovi, profesionálovi, hej? A Peter mohol so záujmom počúvať rabínové slova o živote, ale prečo by ho počúval, keď príde na otázku rybolovu? Veď to je jeho doména. Ale dobre, tak rybár, profík si povedal, že OK, tak na tvoje slovo to spravím, však tvoj trapas, nie môj to bude. Ale keď chytili veľké množstvo rýb, tak Peter zistil, že učiteľ Ježiš je výnimočný a má čo povedať do každej jednej situácie. Do každej oblasti života. A potom dostáva Peter pozvanie. Neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí. Zanechali všetko a išli za ním. Od tohto momentu sa začala Petrova učenícka cesta, na ktorej zažíval o mnoho viac skúseností s Pánom Ježišom, o mnoho viac momentov s ním a postupne sa začal učiť, ako Ježišovi dôverovať. Ježiš inak robil veľmi zvláštne veci, neviem, či si to postrehli, ale učeníci často nechápali, že čo a prečo. Predpokladali, že ich prišiel zachrániť z rímskej nadvlády. Namiesto toho chodili tancovať na svadby, premeniali vodu na víno a hangoutovali s vyvrhelmi niekedy po nociach. Často proste nerozumeli tomu, ale postupne, ako nasledovali Ježiša v týchto bežných situáciách, v tých bežných dňoch, tak začali spoznávať jeho srdce pre ľudí. Začali zažívať tie lekcie dôvery v následovaní. Pozorovali, ako rieši vypäté situácie, ako formoval ich charaktery. Synovia hromu by o tom vedeli hovoriť svoje, tí, čo dostali túto prezývku. Formoval v nich lídrov a učil ich, ako vidieť svet, ako vidieť Božiu misiu na svete a ako vidieť svoje vlastné miesto v tej misii. A chcem vám povedať, že takto vyzerá aj náš učenícky kresťanský život. Učíme sa postupne od Ježiša, ako uplatňovať jeho slovo v našich bežných, každodenných životoch, v bežných situáciách, v bežných dňoch, na hangoutoch, na výletoch, v školskej lavici alebo v hádke s rodičmi. Jedna Gen Z štúdia z Barna inštitútu hovorí, že to, čo robí tínedžerov, odolnými resilient disciples, odolnými učeníkmi, medzi inými vecami bola intimita a konverzácia s Ježišom. A strašne sa mi páčilo, že oni sa stotožňovali s takýmito vyhláseniami, že Ježiš hlboko transformoval môj život. Čítanie Biblie ma k nemu približuje. Ježiš rozumie tomu, čo sa odohráva v mojich dňoch a Ježiš ku mne hovorí spôsobom, ktorý je relevantný pre môj život. Oni v podstate títo tínežeri deklarovali osobnú skúsenosť s tým, že jeho slovo a jeho princípy fungujú v kontexte ich bežných životov. Fungujú. A možno si hovorí, že dobre, ja by som aj chcela, ale úplne neviem ako, že jak mám na to ísť. Ja mám veľmi rada message, parafrázu Matúša 11. Je to veľmi známy text, ktorý asi poznáte. A v tom anglickom preklade, teraz do slovenského prekladu som si dala anglickú parafrázu. Si unavený, vyčerpaný, vyhorený alebo sklamaný z náboženstva? Poď ku mne. Poď so mnou a obnoví sa tvoj život. Ukážem ti, ako si naozaj oddychnúť. Kráčaj so mnou a pracuj so mnou. Sleduj, ako to robím ja. Uč sa prirodzené rytmy milosti. Nenaložím na teba nič, čo je priťažké, ani nevhodné. V mojej spoločnosti sa naučíš žiť slobodne a ľahko. Vieš, Ježiš funguje na pozvaniach. On pozná naše situácie, že sme nechytili ryby v noci, že nestíhame, že bojujeme s identitou, že sa obávame budúcnosti. A vstupuje do týchto situácií a prichádza s pozvaniami. Poď, kráčaj so mnou. Poď, sleduj mňa. Poď a skús uplatniť to, do čoho ťa moje slovo pozýva. Skús žehnať nepriateľom. Skús uvoľniť vďačnosť.
Skús mi veriť, že som ťa stvoril dobre a mám pre teba zámer. Skús mi veriť, že si milovaná. Skús každý deň tráviť v mojom slove a sleduj, čo to spraví s tvojou hnevlivou povahou. Víš, jeho slovo je plné pozvaní. Nemusíš všetko hneď vedieť, ale nasleduj ho v tom každodennom živote. Rozumie ti? Aj blízko. Peter sa teda na svojej učenickej ceste učil dôverovať Ježišovi každý deň, že vie, čo robí a že má čo povedať do každej jednej situácie. Dáva vám to zmysel zatiaľ? Okay. Druhý taký Petrov moment bol v Matúšovi. A tam hovorí, Páne, ak si to ty, rozkáž mi, aby som prišiel k tebe po vode. A on mu povedal, poď. Peter vystúpil z člna, kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Viete, čím dlhšie kráčame s Ježišom a nasledujeme ho, tým viac mu už vieme dôverovať a tým viac ho chceme vidieť aktívneho v našich životoch. Tým viac chceme ešte vidieť. Je tak? Dobre. Zopár áno. A Ježiš na toto Petrové odvážne vyzvanie reaguje ďalším pozvaním, ktoré sa zároveň stalo takou výzvou na dôveru a na víťazstvo nad strachom. A Peter chvíľu kráčal po vode, asi poznáte ten príbeh, no keď sa začal báť, keď videl tie okolnosti okolo seba, vlny a všetko, čo sa deje, tak ten zrák mu zrazu odišiel z Ježiša a padol mu na tie okolnosti a začal sa topiť. A keď sa topí, tak Ježiš osobne načahuje svoju ruku a vyťahuje topiaceho učeníka z vody. Pretože mu bol Ježiš tak blízko. A bol proste iba na niekde ruku od neho. Na dosah ruky. A niekedy je to tak, že aj my proste nadšene vykročíme, idem, zakladám mládež, idem, modlím sa, idem, robím a proste tešíš sa a funguješ si a je to super a zrazu proste prídu challenges, prídu výzvy, prídu okolnosti, ktoré sa stanú. Niekedy externe okolo teba, ľudia ťa sklamú, je tam zrada, alebo niekde v tvojom vnútri sa proste zlomia veci, si sklamaný, niečo sa deje, začneš sa topiť. A úplne si taký, že Bože, ale veď ja som robil tvoju vôľu, veď som vykročil, veď spolu sme do toho išli. Kde si? A ja som nedávno mala presne taký podobný moment, že postupne sa vo mne ako keby nahromadil strach. A mala som dojem, že moje okolnosti a výzvy a to kráčanie po vode je proste už beyond me, že už je to veľa, že už je to proste je to väčšie ako ja a že je to hroznejšie, ako by som ja dokázala spracovať alebo riešiť. A v jedno ráno som sa zobudila s tým, že som sa úplne topila. Zachvatila ma panika, chvelo sa mi vnútro a chcela som všetko zrušiť. Proste končím, ruším, nejdem, nebudem, nedávam to. A som si uvedomila, že ja som po uši ponorená v strachu. Tak som si proste ležala na zemi a hovorím Bohu, že Bože, proste ja ťa potrebujem. Že buď teraz prehovoríš, buď teraz niečo povieš, alebo ja neviem. Ja ťa musíš mi dať perspektívu, musíš niečo spraviť. A zrazu som vo svojom vnútri veľmi jasne, zreteľne počula, ako mi hovorí, že Hani, ale ja som ti nedal ducha strachu, ale ducha síly, lásky a rozvahy. Proste som pozviechala z tej zeme, že čo? Jasné, že ten verš poznám, ale toto zrazu prišlo do mojej situácie ako niečo, čo úplne ma prebralo. Ja som išla proste do tohto slova, zobrala som si výklady a neviem čo a proste som išla a študovala to, ako som ja pracovala s tým slovom a proste riešila ho, tak zrazu to slovo začalo pracovať na mne. A ako to slovo pracovalo na mne, tak ja som sa zrazu vyrodila z tej vody von. A zrazu som proste videla úplne inak. Prišla clarity. Prišiel úplne iný pohľad na to, čo sa deje. A ja som vedela, že v tom momente som bola vyslobodená od strachu. A bolo to pre mňa veľmi dôležitý moment, aby som vedela ďalej kráčať v tých výzvach, ktoré sú v mojom živote, aby som vedela ďalej kráčať po vode. A možno sa ti to tiež už niekedy stalo, že si čítal v Biblii, alebo ti niekto niečo povedal a tebe to zrazu úplne kliklo, že wait, what? To tam vždy bolo? To tam vždy bolo, že čo, počkaj, zopakuj to ešte raz, lebo zrazu sa stalo to, že Božie slovo prehovorilo špecificky do tvojej situácie.
A vieš prečo? Božie slovo vždy prichádza včas, pretože on je vždy blízko. A preto, že je vždy osobne zainteresovaný v tvojom živote a v tvojich situáciách. He cares. Jemu záleží. On je tam vždy. Viete, to, že sa rozhodneme pre život s ním, neznamená, že sa problémy rozhodnú nás nechať na pokoji. Ale prekažky nás učia počuť, čo nám Boh hovorí uprostred hluku iných slov a naučíme sa vedieť, že on je vždy blízko a jeho život dávajúce slová sú vždy blízko. Aj Peter pochopil, že môže Ježišovi veriť a pozerať sa na neho, nech sa deje, čo sa deje, vždy tam bude. Na dosah ruky. Tretí taký moment, ktorý chcem spomenúť, ako kráčal Peter ďalej s Ježišom, tak zažil takýto moment. Čítame to v Jánovi 6, ale chcem dať najskôr kontext tej situácie. Ľudia zažili rozmnoženie jedla. Také zázraky by sa mohli diať, kľudne. Ďakujeme za tie kobližky KPM, to bolo úžasné. A ľudia ho začali nasledovať, lebo chceli viac jedla, logicky. A on im začne vysvetľovať, že počkajte, ale že ja som chlieb života. Ja som chlieb života. A že ak nebudú jesť telo syna človeka a piť jeho krv, nebudú mať v sebe život. A to veľmi poburilo ľudí a hovorili, že to je tvrdá reč. Prinieslo to pohoršenie, prinieslo to urážky a mnohí z jeho širšieho kruhu učeníkov ho opustili a už ho viac nenasledovali. A viete, nevždy je ľahké rozumieť tomu, čo Ježiš hovorí. Nevždy máme plný obraz toho, čo nás čaká. Každú puzzle, každý krok pred sebou. Niekedy je ťažké príjmať jeho výzvy. Niekedy tie konfrontácie alebo pozvania je ťažké príjmať. Môže nás to zaskočiť, dokonca nás to môže uraziť. A práve do takéhoto momentu prichádza Petrové význanie, ktoré stojí na tom, že s Ježišom už prešiel nejaký ten kilometer, už s ním zažil nejaký ten piatok a videl nejaký ten zázrak. Hovorí toto. Tu povedal Ježiš 12. Aj vy chcete odísť? A odpovedal mu Šimon Peter. Páne, ku komu by sme išli? Ty máš slova večného života a my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý. Peter verí Ježišovi, je presvedčený o tom, že prináša spásu a večný život aj napriek tomu, že jeho učenie a spôsoby bolo niekedy ťažké pochopiť. Že učeníctvo niekedy malo vysokú cenu. Ja som prechádzala tiež takýmto obdobím, nerada to nazývam krízy, ale bola to kríza. Kedy som vôbec rozmýšľala nad tým, či viem Ježišovi dôverovať aj ďalej, aj keď absolútne nechápem tomu, že čo sa práve deje v mojom živote a čo odo mňa vlastne chce. Ja som na Silvestra roku 2020, predtým, ako sme išli na výlet, začala vysávať. A seklo ma v krížoch. Pointa, nevysávajte. Nie. A seklo ma v krížoch tak, že vyslovene nastalo veľmi temné. Mne sa zatmelo pred očami. Literally, proste ja som mala úplne, že zatmené pred očami. Nevedela som vôbec, čo som, kde som. A vtedy začalo temné obdobie môjho života. Asi 8 mesiacov som si nevedela od bolesti ani sadnúť. A všade, kde som chodila, som viac ležala, ako sedela. Keby ste vedeli, na akých miestach som ja ležala. Raz som chytila kliešťa, lebo som ležala v nejakej tráve. A v aute mi museli sklopiť sedačky, ak som sa niekde presúvala. Keď som bola na mládeži, strašne ma štvalo, že som nevedela zostať dokonca a upratať. To je ten líder, čo chce ísť príkladom. Veľa vecí sa vtedy vo mne uzdravovalo. Ale bolo to veľmi náročné obdobie. Pridal sa k tomu stredný chrbát, vrchný chrbát, začala sa mi točievať hlava, v noci som nespávala, lebo sa mi točila hlava, buchla som a bola som hore. Tak som väčšinou len ležela na karimatke na zemi s nejakými pomôckami a plakala. Pobyty v nemocnici alebo v čakárni neprinášali žiadne riešenia ani nádej. A ja som si tu nádej nejak držala. Ja som verila, že na druhý deň ráno budem OK. Na druhý deň ráno budem OK. Vyspím sa a bude to OK. A to sa dá týždeň, to sa dá 2 týždne, to sa dá mesiac, to sa dá 2 mesiace. Ale rok, 2 roky? Celé to trvalo vyše 2 roky.
A ja som fakt nechápala, čo Boh robí. A hovorím mu, že Bože, ja som ti slúžila posledných 10 rokov absolútne náplno, že som ti dala všetko. A teraz ma boli chrbát a čo, kašleme na to? Hanka, ži si svoj život? Kde si? Čo robíš? Ja nerozumela som, že čo robí. A ja som strácala nádej pre život, strácala som nádej pre svoju budúcnosť, lebo som nevidela to vykúpenie na dohľad. A nechápala som, kde v tomto vôbec je Boží plán. Ale mala som veľa transformujúcich stretnutí v tom období s jeho slovom. Možno jedno z takých obzvlášť dôležitých momentov uprostred totálneho zúfalstva pre mňa bolo, keď zo mňa vyšlo také vyznanie, že Bože, ja viem, že som zhrešila. Bože, ja viem, že som urobila strašne veľa chýb, ale ty ma stále miluješ. A druhé bolo, že Bože, ja nerozumiem tomu, čo robíš. Celé je to pre mňa záhadou a možno ti nikdy neporozumiem, ale ja ťa stále milujem. A toto bolo pre mňa vnútorné presvedčenie, ktoré ma držalo, až kým ma Boh neuzdravil, ale to je iný príbeh. Ale v tomto období som si pripomínala to, čomu verím, jeho slovo. Pozerala som sama sebe do zrkadla, do očí, do akejsi ubolenej, zúfalej bytosti a začala som jej kázať slovo. A začala som na ňou prehlasovať Božie slovo, Božie zasľúbenia. A keď som počúvala slova, tú racionalitu lekárov, tak som strácala nádej. A keď som počúvala slovo, tak moja nádej a moja sila sa obnovovali. A viete, budú momenty v živote, kedy nebudeme všetkému rozumieť. Ale podrží nás to vnútorné presvedčenie, že jeho slovo a jeho zasľúbenia sú pravda a trvajú a on to garantuje svojou preliatou krvou na kríži. Nie je nič lepšie, ako sa v ťažkých momentoch zosúladiť. Align, prísť do súladu s jeho slovom a s jeho vôľou pre naše životy. A proste mu veriť. Ja to strašne často rada hovorím, lebo mladí ľudia povedia, že ale ja neviem, či chcem Božiu vôľu, že keď mi vyberie zlého partnera, ktorého nechcem, alebo pošle ma niekde, kde nechcem ísť, alebo ja úplne neviem, či to chcem až tak, že to je too much. To ako to zvyknem ja hovoriť, že Božia vôľa pre tvoj život je proste to, čo chceš, to je to, kto si, to je to, prečo si bol stvorený, to je úplne dokonale to zapadne, to je zádok na šerbel, to je perfect fit. To je proste niečo, čo chceš. Zosúladiť sa s Božím vôľou, s Božím slovom a zosúladiť sa s Božou vôľou, to je to najlepšie, čo môžeš v živote spraviť. A hej, niekedy to môže byť výzva, asi aj pre Petra vtedy bola v tomto momente aj pre učeníkov. Ale oni sa rozhodli aj v tomto čase, keď to nebolo jednoduché, pokračovať v ceste s ním a zosúladiť sa s jeho misiou na svete. Aj preto tu sme my. Lebo zobrali evanjelium ďalej. A štvrtú skúsenosť, ktorú chcem spomenúť, je moment Petrovej obnovy potom, ako Ježiš sa zradil. Kúsok predtým v Matúšovi čítame, že Peter mu však povedal, aj keby sa všetci nad tebou pohoršili, ja sa nikdy nepohorším. A Ježiš mu povedal, amen, hovorím ti, že tejto noci skôr ako kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. A Peter mu povedal, aj keby som mal s tebou zomrieť, nezapriem ťa. Peter mal často veľké slova a veľké odhodlanie. Ale Ježiš vedel celý čas, že ho Peter svojimi vlastnými ústami a svojimi vlastnými slovami zaprie. Viete, nech sa snažíme akokoľvek, urobíme aj chyby, zažijeme aj sklamania, aj zlyháme. Peter horko zaplakal, keď si uvedomil, že z jeho veľkých slov sa stali nakoniec slova zrady. Vyčítal si to, obviňoval sa, hneval sa, hanbil sa, vytrápil sa, že sa to vôbec stalo a ešte k tomu sa nemala nejako ospravedlniť a povedal, prepáč, lebo Ježiš je mŕtvý. A tak sklamaný odchádza a ide loviť ryby. A našťastie my vieme, že Pán Ježiš vstal z mŕtvych. A keď sa zjavoval učeníkov,
tak na jeden z tých momentov si proste povedal, že bude mať život meniace raňajky s Petrom. A toto čítame v Jánovi. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra. Šimon, syn Jána, miluješ ma väčšmi ako títo? Odpovedal mu, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje baránky. Opýtal sa ho znova po druhý raz. Šimon, syn Jána, miluješ ma? A on odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pás moje ovce. A spýtal sa ho aj tretí raz, Šimon, syn Jána, máš ma rád? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, máš ma rád? A odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje ovce. Vzkriesený Ježiš osobne prichádza k Petrovi. Živé slovo opäť raz osobne prichádza obnoviť zrútený svet. Tentokrát Petrov. A sníma z neho ťažobu viny a sklamania. Ježiš tu obnovuje a uisťuje Petra, že zlyhaním sa vzťah ani povolanie nestrácajú. On vie, ako nás vie dať dole, keď zlyháme. Niečo pobabreme, keď sme nechceli, alebo nepochopili, alebo si zle zvolili. A preto prichádza blízko k nám. Preto Ježiš pomáha Petrovi tými istými ústami, ktoré ho zapreli. Vyznať svoju lásku a odovzdanosť. Ježiš chce, aby tie slová zazneli nahlas nie kvôli sebe. On vie, čo je v našom srdci, ale kvôli Petrovi. Nestačilo, aby ho Peter miloval potichu v srdci. Ale on chcel, aby to vyznal nahlas. Lebo čo zaznieva z našich úst, má moc. Nejde len o to, aké slova povie Ježiš nám. Strašne na tom záleží a počúvajme ich. Ale nejde len o to, aké on povie slova nám. Ale aj akým slovám my uveríme. Aké slova my vyznávame. A ako potom činíme skutky na základe toho, čomu veríme. Petra mátali a obviňovali jeho vlastné slova zapretia. Preto Ježiš chcel počuť nové slova vyznania. A ako tie slova Peter vyznával, tak Ježiš utvrdzoval to poverenie na jeho živote. A obnovoval ho do pozície vodcu, pre ktorú bol Peter stvorený. Viete, Ježišove zasľúbenia nie sú zrušené našim zlyhaním. On si nepýta našu dokonalosť, aby sme ho mohli nasledovať alebo mu slúžiť. On si chce získať tvoje srdce. To je to, po čom Ježiš ide. Naše zosúladenie sa s jeho slovom. Naše zosúladenie sa s jeho vôľou v tom každodennom živote. Túži každodenne kráčať s nami a uvoľňovať nás pre život, pre ktorý sme boli stvorení. Môžeme sa spolu postaviť. Peter kráčal so slovom a zažíval rôzne situácie s ním, ale to ovplyvnilo, to formovalo celý jeho život. Ja sa na začiatku opýtala, či niekto má rád Petra. Ak sa teraz pýtam, je niekto, kto chce žiť taký život ako Peter v tom, že ja idem, ja nasledujem. Ja dôverujem, ja skúšam, ja experimentujem, ja idem. Ja ani neviem kam, ani neviem čo, ale ja idem, lebo Ježiš. A keď som sa aj pripravovala na to slovo, tak ja som proste len vás ma chcela dať také pozvanie, že ťa chcem pozvať mať ten moment so slovom dnes. Lebo verím, že Pán Ježiš je blízko, verím, že je tu osobne a verím, že zaznieva jeho slovo do tvojho života. A ak sa niečo v tvojom srdci hýbe, niečo proste
ja neviem, teple tu cítiš, alebo proste, ja neviem, ako sa ty konektuješ s Pánom Bohom, ale vnímaš vo svojom srdci, že ale ja musím Krista nasledovať, ja nemôžem inak, ja chcem, ja mu dávam svoj život, ja sa chcem denne posväcovať, ja chcem ísť za ním. Možno si tu a možno to potrebuješ urobiť prvýkrát v živote. Počuj, toto je potom tvoj deň a nebeská party, ak to urobíš. To je to najlepšie rozhodnutie, ktoré môžeš v živote spraviť. Povedať si, ja idem za Ježišom. Ja budem žiť, prečo som stvorený. Ja mu dám svoje všetko. Ak to potrebuješ spraviť prvýkrát v živote a vieš, že tu niekde vnútri už robíš to rozhodnutie, tak ťa pozývam povedať mu svoje yes, idem, áno, chcem, Ježiš. Ale zároveň viem, že sme tu vedúci lídri a pre nás skôr platí to, že sú momenty v živote, kedy si povieš, že keby to bolo teraz prvýkrát, tak že ja to chcem spraviť akoby prvýkrát. Že ja vlastne celé KPM, keď počúvam o slove, tak ja chcem ten zápal, o ktorom všetci hovoria. Ja chcem ten život plný slova, plný moci, o ktorom všetci hovoria. Ja to vlastne chcem, ja som to už urobil a chcem to znovu a znovu a znovu. Ja nemôžem inak, ja nechcem inak. Je tu niekto taký, ku ktorému vyslovene Pán Boh hovorí, že poď za mnou, ja ťa pozývam, ja túžim po tebe a získava si dnes tvoje srdce. Ja ťa chcem veľmi pozvať do toho, aby si dnes len znovu akoby dal seba na oltár. Nie preto, že ti to ja hovorím. Iba ak to vo vnútri cítiš, že OK, Bože, toto je môj moment s tebou. Opäť a zás sa ti odovzdávam. Opäť a zás ti hovorím svoje áno, pretože ťa milujem. Možno si mal ešte vo svojom nasledovaní nejaké výhrady. Možno si mal nejaké rezervy. Možno si bral jeho slovo naľahko v niektorých oblastiach. Možno si mu nedovolil transformovať ťa v niektorých oblastiach. Možno si mal pocit, že Ježiš nemá čo povedať do niektorých oblastí tvojho života. Že tam to musíš vykryť sám, že tam to potrebuješ spraviť sám. Možno si sa snažil kráčať vo svojej sile alebo robiť veci vo svojej múdrosti. Možno si sa cítil nepochopený alebo si sa cítila osamotená. Alebo že najskôr musíš všetko vedieť definovať a potom vykročiť vo viere. Môžem ťa dnes v mene Pána Ježiša pozvať. Odovzdať mu všetko. Odovzdať mu všetko. Každú oblasť. Každé ale. Každý otáznik. Každú neistotu. Každú definíciu celého seba. Pusti ho do úplne všetkého. Urob ho pánom nad úplne všetkým. Nech jeho slovo je pre teba ultimátne najdôležitejšie v každej oblasti tvojho života, lebo má čo povedať do každej oblasti tvojho života. Ja sa chcem len viesť jednoduchou modlitbou. Nemusíš nejak opakovať po mne, ale môže to byť pre teba návod, ako sa mu vyznať. Môžeš mu povedať, dôverujem ti. Aj keď je to ťažké, aj keď nechápem, aj keď neviem, dôverujem ti. Chcem sa zosúladiť s tvojim slovom. Chcem sa zosúladiť s tvojou vôľou pre môj život. Povedz mu, vzdávam sa ti a idem za tebou. Dôverujem v tvoj plán pre môj život. Môžeš mu povedať, získal si moje srdce a ja ti dám právo ho formovať. Získal si moje srdce a ja ti dávam právo ho formovať. Vstup do každej oblasti môjho života. Vstup do všetkých tých vecí, ktoré som skrýval, ktoré som si nechával, ktoré som ti možno nechcel odkryť. Vstup do každej oblasti môjho života. Vstup všade. Získal si moje srdce. Získal si moje srdce. Búraj môj múr, len námožný je dnes
to vnímala, že sú tu aj ľudia, ktorí chcú ako Peter povedať, že ja chcem zažiť viac s tebou, Ježiš. Ja neviem, čo to bude znamenať, ja neviem, čo to znamená, ale ty vieš, že ti záleží na tvojom meste, ty vieš, že ti záleží na tvojom zbore, ty vieš, že ti záleží na ľuďoch okolo teba, ty vieš, že proste potrebuješ vykročiť, ty vieš, že chceš založiť mládež, ty vieš, že chceš byť pastor, ty vieš, že chceš viesť, niekde v tvojom vnútri to je a potrebuješ akoby spraviť to, čo spravil Peter, ako keby to vyznanie, že Ježiš, povedz mi, aby som vykročila, ja to urobím. Pošli ma. Ak si to ty, tak iba nie je to medzi tebou a Pánom a povedz mu, že OK, ja viem, ja chcem vykročiť ja neviem, čo to bude znamenať, pretože nedostaneš 1, 2, 3, 4, 5, čo to znamená, ako sa zaklada zbor, ako sa robí to. Možno nebudeš vedieť ani len prvý krok, ale v tvojom vnútri vieš, že už sa niečo zrodilo. V tvojom vnútri je obrovská túžba. A ja to len chcem spolu s Pánom Ježišom len tak uvoľniť v tebe. Poď a kráčaj po vode. Aj keď nevieš ako to uplatíš, aj keď nevieš, kde bude tvoja práca, aj keď nevieš, koho si zoberieš, aj keď nevieš, ako to máš spraviť, aj keď nevieš, či si dosť. Ale on vydáva pokyn, aby si kráčal. A on bude blízko. Chcem ti to žehnať. A možno dnes potrebuješ zažiť ten svoj moment na raňajkách s Pánom Ježišom. Možno sa stali veci, ktoré ťa trápili ako Petra. Ťa chcem pozvať, poď si urobiť ten osobný moment s Pánom Ježišom teraz. Povedz mu, čo sa stalo. Požiadaj ho o odpustenie. Nechaj sa obnovovať slovom, ktoré prichádza blízko k tebe. Príjmi odpustenie. Príjmi uzdravenie z toho, čo sa stalo. Príjmi uistenie, že zlyhaním sa vzťah nestratil, sa povolanie nestratilo. Teraz je čas obnovenia. A ja verím, že ako to robíš, ako to vyznávaš Pánovi Ježišovi, že vychádzaš von z ťažoby, že vychádzaš von zo skrytosti, že vychádzaš von z pasivity, ktorá ťa tlačila, von zo zmätku, ktorý si mal. Pane Ježišu, ja sa modlím za to, aby títo ľudia, ako ti vyznávajú, Páne, možno svoje zlyhania, možno svoje neistoty, Páne, aby si sa ich dotkol, Páne, aby si im blízko a osobne teraz komunikoval, Páne, že ich miluješ. Modlím sa, aby si ich teraz obnovoval, Páne Ježišu. A ďakujem ti za to, že z každého zlyhania vieme výjsť von a že je tam slávne víťazstvo v tebe. Ďakujem ti za to, Páne Ježišu. Počuj, nemusíš byť dokonalý, iba sa zosúľaďuj teraz s jeho slovom, iba sa zosúľaďuj s jeho vôľou pre tvoj život. Pôjdeme opäť do piesne a môžeš mu vyznať a prosím, urob to nahlas. Keď budeme spievať, môžeš to urobiť nahlas, nikto ťa nebude počuť, ale povedz mu, Ježiš, mám ťa rád. Ježiš, mám ťa rád. Ja ťa stále milujem, ja nemôžem inak, ja nechcem inak. Ježiš, mám ťa rád. Ďakuj mu za to, že ťa miluje, že ťa príjma. A povedz mu svoje, Ježiš, mám ťa rád. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Čo tebe sa páči, priestor ti dám, môj Pán. Konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči, tvojim nohám prinášam každý úspech, každý pred tebou sa vzdávam, tvojim nohám prinášam pochybnosť a každý plán, pred tebou sa vzdávam. Priestor ti dám, môj Pán, konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči.
čo tebe sa páči. Konaj, čo tebe sa páči. Búraj môj múr, búraj môj múr, búraj môj múr. Len nábožný deň dnes vyveď ma sám z tradičných ciest, veď tvoj plán je lepší. Tvoj plán je lepší. Búraj môj múr, len nábožný deň dnes vyveď ma sám z tradičných ciest, veď tvoj plán je lepší. Tvoj plán je lepší, priestor ti dám, môj Pán. Konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči. Priestor ti dám, môj Pán. Konaj, čo tebe sa páči, konaj, čo tebe sa páči. Páne Ježišu, ja ti ďakujem za to, že my sme generácia, ktorá sa nenechá zastaviť, Páne, na ceste za tebou. Že my budeme kráčať za tebou, Ježiš. My ideme za tebou, Páne Ježišu. Ďakujeme ti za to, že sme generácia, ktorá miluje Krista, Páne. Ďakujem ti za to, že nám dávaš milosť ťa poznať a milosť ťa nasledovať. Ja ti ďakujem, Bože, za to, že týchto mladých ľudí nič nezastaví na ceste s tebou, Páne. Žiadne klamstvo, žiadne slova s malým S, Páne. My nasledujeme teba a počúvame slova s veľkým S. Žijeme s tým, ktorý sám je slovom. My si ťa vyberáme, Páne. My ťa milujeme, Ježiš. A Next Gen povedala amen. Môžeme dať aplauz Pánovi Ježišovi.